A dovolím si začať aj vami, pretože ste po obede nastolili takú novú tému, že sa sem teda nemecký kancelár nechystá. Mal prísť na Slovensko 29. mája. Odkiaľ máte možno informácie, že nepríde, alebo nám k tomu povedzte viac? Tú tému nastolil premiér. A myslím, že v tejto chvíli je úplne zrejme, že vlastne zmaril možnosť tak dôležitej veci, ako je návšteva spolkového kancelára na Slovensku. Ja som o tom hovoril už minulý týždeň, keď som sa vracal z Ukrajiny a keď premiér odlietal do Moskvy, že jeho cesta za Putinom v tejto situácii bude mať dôsledky a tie dôsledky sa prejavili A to celkom... ste vravili, že to nebude oficiálna návšteva a dnes už tvrdíte, že nepríde vôbec? Áno, však to bolo zrejme, totiž ona nikdy na stole ako oficiálna návšteva nebola. Pán Korčok, ak na stole tá oficiálna návšteva nebola, tak ako ju mohol premiér zmariť? A ak zmaril neoficiálnu návštevu, tak je to zhruba tak, ako keby neprišiel nejaký turista na Slovensko, lebo premiér sa stretol s Putinom. Turistov sem chodí dosť, jeden hore dole. Hlavne taký, čo ani vo svojej krajine nie je veľmi populárny. Toto je jedna obrovská blamáž a je to facka do tváre predovšetkým slovenským občanom, lebo naozaj, ak uvážime ten obrovský ekonomický význam Nemecka, tak mňa táto situácia teda vôbec neteší, ale zároveň už aj na základe tých skúseností trochu, ktoré mám za 30 rokov, bolo úplne zrejme, že je nezlučiteľné to, ak predseda vlády doslova ukázal prostredník do Berlína, keď sa minulý týždeň vybral do Moskvy, lebo ten odkaz do Berlína bol, že on si vybral Putina namiesto nemeckého kancelára. To je veľmi zlé pre Slovensko, pre občanov. Inými slovami hovoríte, že Merz a nemecká vláda sa snažili Fica vydierať tým, že ak sa stretne s Putinom, Merz sa s ním nebude baviť. Len taká otázka mimochodom. Vydieral takto premiéra aj Putin? Pretože bežní ľudia majú radšej tých, ktorí ich nevydierajú. A neukázal nám teda skôr vstýčený prst Merz kvôli tomu, že premiér išiel do Moskvy? Mimochodom, ak Rusko nebolo pre Nemecko ekonomicky dôležité, na čo stavali Nord Stream? A prečo si hneď nekupovali lacnejšiu ropu a plyn inde? Reagovať pán Korčok, je naozaj Friedrich Merz ten, ktorý by mal hovoriť aj premiérovi inej krajiny, našej, alebo akejkoľvek inej, čo je alebo nie je správne, alebo či sa mi páči, alebo nepáči, kam sa premiér inej krajiny na akú návštevu vyberie, z akej pozície. Sme rovnocenní partneri? No samozrejme, že sme rovnocenní partneri, ale k tomu poškodzovaniu záujmov Slovenska o tom nehovorí Friedrich Merz. To je výsledkom konkrétnej politiky predsedu vlády Roberta Fica. Ja rozumiem, pani poslankyňu, ani by som nečakal nič iné, že sa budete snažiť akoby relativizovať toto. Ale viete, čo je najdôležitejšie? Že ľudia na Slovensku sú vystavení situácii, lebo nám politikom musí ísť na prvom mieste o ľudí. Oni sú vystavení tomu, že predseda vlády s veľkou pompou ohlási dokonca aj dátum návštevy spolkového kancelára a ukazuje sa, že ten spolkový kancelár reagoval na túto cestu. Pán Korčok, veľa sa opakujete. Ale v podstate ide iba o to, že každá akcia vyvolá reakciu. V tomto prípade to znamená, že premiérova cesta do Ruska vyvolala Merzovú reakciu. Otázkou je, či bola táto reakcia primeraná. Celé vaše vysvetľovanie sa dá zhrnúť vetou. Keď neprídu vaši k našim, tak neprídu naši k vašim. Robert Fico pritom už dlhší čas hovoril, že do Moskvy pôjde. Merz teda mohol už skôr deklarovať, že ak tam premiér pôjde, tak na veľkú ľútosť nás všetkých Merz nepríde sem. Medzi nami nemecká ekonomika ide dolu vodou. Index PEMI pre nemecký priemysel bol koncom roka 2024 na úrovni 42,5. Hodnota pod 50 znamená pokles aktivity a 42,5 je dosť slabé číslo pre ekonomiku založenú na priemysle. Ale ak som sa teda pýtala, že
či by to mohla byť nejaká hra a mohol si to premiér vymysleť, že takéto stretnutie mám naplánované pre tou cestou do Moskvy, lebo síce aj pán Korčok hovorí, že môže to súvisieť s tým, že teda vycestoval do Moskvy a toto je výsledok tej premiérovej politiky, že to zrušil, ale ak hovorí to stanovisko tej nemeckej vlády, že nebolo to v pláne, tak ako to je? Vymyslel si to premiér, nesedí to ani vám, ani pani europoslankyni. No nie, no tak tu nesedí vôbec nič. Jedine to, že predseda vlády si vybral Putina. Ja vám rozumiem, pani poslankyňa, že budete obhajovať premiéra, veď iné... Nie, to hovoríte tretíkrát. Ja sa pýtam, či máte informácie, že tá cesta bola zrušená, alebo nemala byť vôbec, lebo to s tým teraz... Takto. Predseda vlády, pán Richter a ďalší poslanci Smeru hovorili o dátume 29.5. Ak je dátum 29.5. a tá návšteva sa nekoná, no tak je pravdepodobne zrušená. To, čo dnes nemecká strana komunikuje, dokazuje len jedno, keď hovorí, že tá návšteva nebola plánovaná. Že to bola fikcia predsedu vlády, ktorý, pani poslankyňa, sa... Pán Korčok, idete ako nafetovaný. Už mi je, pani moderátorky, až ľúto. Podľa toho, čo teraz vravíte, si Fico ani nemal z čoho vybrať. Ak by do Moskvy nešiel, tak by nemecký kancelár aj tak neprišiel. Lebo to nebolo plánované. Nebola to teda ani žiadna Mercová reakcia na Ficovú púť do Ruska. Asi sa mu u nás len nepáči. Pravdepodobne preto, lebo pozerá slovenské politické relácie.